Do hory sme sa vybrali skoro ráno. Nie o 6:00, keď sa tá ponáhľa väčšina sedliakov, ani o 5:00, keď sa prebúdza zore. Sváko Blažej sa už o 4:00 ráno vyberal svojimi chodníčkami. Nohy obuté do galoší, takých, čo už 10. rok nosí, ale stále sú. Nože, pozri, ako nové! A to tiež vraj len preto, že ja s ním idem. Inokedy chodieva ešte skorej. Sváko rád chodieval na huby ešte za tmy. Človek vraj musí byť medzi stromami ešte predtým, ako sa rozvidnie, aby sa hríby nestihli poschovávať. Nedbal, či je blato alebo sneh, fúka pichľavý vietor alebo nás zmáča dážď. Sváko našiel za plnú kotaricu hríbov v každom ročnom období. Nuž sa o ňom šírili všelijaké povedačky. Závisliví susedia o ňom ostatným navraveli, že je čudák a že musí vari len dajaké čary poznať, keď má košík furt plný. Hoho, kdeže čary? Žiadne čary, ale ráno o 4:00 vstávať. Deň čo deň, 35 rokov odhadom, ba možno aj vyše. Keby si susedia privstali, aj oni by mali. A možno by nemali, lebo pravidelne treba vstávať, nielen raz za čas. Les poznať to nie je len tak. Ja viem, čo hovorím. Hýbaj chytro! Ťaháva ma za plece. Keď je vonku ešte temno, všetko je zaliaté tichom, ani potok nepočuť, čo sa bojí nahlas zúčať. A ja idem. Oči zalepené, galoše za sebou ťahajúc, a dakedy čižmiská, podľa toho, či kúsok alebo kusisko hory nás čaká. Dneska sme v hore a zda ešte skoršie ako obyčajne, bo je akási neznáma. Čo si sa zmenilo, čo si je inakšie? Zvieratá nespia, lež ako si zvláštne sa hýbu. Aj Sváko, voľa ako pomalšie sa presúva, každý krok váži. Ja mu popri nohách, krčiaci sa v halenke kráčam. Ako by sme aj my boli časť tej prírody. On strom a ja pod ním schovaný hríb. A vari sme isto toho súčasť, veď rovnako ako zvieratá, stromy a hríby, aj my sa trasieme. No netrasie nás vietor, ktorý tento raz ako si silnejšie fúka. Deje sa tu voľačo podivné. Nadprirodzené, Sváko bude vravieť, že mystickú. V lese na jednom mieste sa zišlo nezvyklé množstvo druhov zvierat. Jak živ som ich toľko pokope nevidel. Niektoré druhy ani nepoznám. A oni všetky naraz a rovnakým spôsobom sa hýbu. Práve teraz o 4:00 ráno, keď ja, malý človeči červík v hálenke, a môj Sváko obutý do galoší takých, čo už 10. rok nosí, ale stále sú, nože pozri ako nové. Na huby ideme. Báli sme sa, či nám neublížia. No zvery malé aj tie veľké a nebezpečné, také, pred ktorými človek uteká, aby ich bez ničoho nič nepochytil, ako by v akomsi inom svete boli. A zrazu toho všetkého príčinu vidíme. Prostriedku zvieracieho kruhu, aký na tanečných zábavách junáci s devami vytvárajú, čudesný Sváko stojí. Ba nie, on nestojí. On sa najskôr pomiatol, bo chodí ako si zvláštne. A lesom sa ozýva tlmený zvuk. Je iný, ako keď šumí vietor, ani žiadny potôčik tak nezurčí. Naťahujeme so Svákom úšiská, sveta znalý Sváko Blažej prekvapenejší ako ja. Na slova sa nezmôže. A zdá aj jemu už ten čudesný Sváko počaroval svetlami, ktoré z neho idú. Ako keby priamo z mesiaca k nám prišiel. Sváko Blažej, tichučko zapištím a drgnem mu do pása, bo vyššie ruky nenatiahnem. Sváko hláska zo seba nevydá. Už sa aj bojím, že to s nami zle dopadne, keď to začujem aj ja. Ten zvuk. A potom zas. Tiché. Tlmené. A mesačný Sváko stále čudesne chodí. Chodí a či to tancuje? Je strašidelný. Desím sa ho. No v ďalšej chvíli je pre mňa krásny. K vospolku pripája sa aj Sváko Blažej. Bľabotá v akejsi neznámej reči. Preľaknem sa, potiahnem Sváka Blažeja a ten precitne. Zhrozí sa. Utekáme rýchlo z kopca do dediny. Nevládzem rýchlo bežať. Sváko ma vezme do rúk a upaľuje tak rýchlo, ako som ho ešte nevidel. Striasli sme sa ich. A možno za nami ani neutekali. Všetko je jedno. Hlavne, že sme doma. Tu nám nikto neublíži. Do kozuba si zakúrime.
a spoločne sa pomodlíme. Odriekam. Oče náš, ktorý si na nebesiach. No v hlave počujem. Sváko Blažej je na tom rovnako. Neprítomne pozerá pred seba, čo si hundre popod nos. V dedine nás spoznať nevedia. Z hubačky sa im párik mátoch vrátil. Na ostatok sa im rozhodneme všetko povedať. Neveria nám. Sváka vyhrešia, že pred chlapcom by si z fľašky nemal uhýňať. Tak či onak, odkedy sme im naše nešťastie rozpovedali, nikto v dedine tú melódiu zanechať nevie. Ani pán farár nie. Jemu sa z toho aj pohoršilo. Stravu príjmať odmieta, len sedí a mačke kosti háče. Nevieme, čo si s ním počať. Stále hudie dookola. Check it out now. The Funk Soul Brother.